teraz neviem, či to je úplne svetové médium, ale boli sme v Srbsku na zájazde a tiež sa o nás hovorí. A začínali len správy, že dobar dan, Radio Beograd. Eurojúnia. Eurojúnia, Iveta Radičová zaprela pomoci Grčku 110 milióny eur. Prvá správa bola. Neviem, čo ste hovorili, ale... Prepáč, kde je tam tá krava? Grčku. Nepočula, alebo čo, v Grčku. Vladimír Mečiar svojho času povedal, keď sa začal stavať tunel Branisko a o krave ešte nebolo ani chýru, že začnú ho stavať z každej strany, začnú kopať a keby sa nestretli, tak budeme mať dva tunely. Ale...